Tetovanie môžeme brať ako z určitého pohľadu ako vyžiadanie, úmyselné poraňovanie. Pretože ty ako zákazník si to odo mňa vyžiadal. Najlepšie je, ak už si dovršila 18 rokov, pretože si sám za seba zodpovedný a to je ten najlepší prípad. Ak si neplnoletý a chceš si dať naozaj tetovanie, veľmi odporúčam zvážiť, či to dané tetovanie nie je len prehnaná stávka alebo pobláznenie v triede, že fakt ona si to dala, tak aj ja to musím mať, on si to dal, tak aj ja to musím mať. Nie, dávaj si pozor, že toto budeš nosiť na svojom tele do konca života. A ak teraz už rozmýšľaš o odstránení tetovania, že tu sa dá odstrániť, tu sa dá hento vymazať, tak si ho absolútne v žiadnom prípade nedávaj. A to, že niekto má tetovanie, nejakú hovadinu na sebe, to ešte neznamená, že tú istú hovadinu musíš mať aj ty. Preto pri výbere tetovania naozaj treba dávať pekelný pozor a ak fakt si rozhodnutý pre to svoje tetovanie, daj si ho. Ale nie, že to majú ostatní. Ale z toho dôvodu, že to chceš ty a máš na to správny dôvod a je to ten správny motív. Ak máš ešte ďalšie otázky ohľadom tetovania, napísal som komplet celú príručku, ako si vybrať správneho tatéra. Nájdeš tam všetky odpovede, aby si mal tetovanie, na ktoré budeš hrdý do konca života. Stačí kliknúť na tento link. Alebo na link v popise videa.